V nedeľu 21. augusta 2016 sa na amfiteátri v Banskej Štiavnici pod organizačnou taktovkou občianskeho združenia Milan Štefánik konal už 7. ročník benefičného koncertu pre osoby s mentálnym postihnutím v 8. div. Ako každý rok, ani tento nebol výnimkou a podujatie bolo prešpikované bohatým programom. Veď kapely ako IMT Smile, Fidelovi banditi či Inside hovoria za seba. Mal som si dobrý pocit. Je to anjel, návštevníkov roztancovala a rozsvičila zumba s Umarom Čevara Kamara z Belgicka. Počas festivalu boli k dispozícii zaujímavé workshopy ako enkaoistika, malovanie horúcim voskom, pedik, prútikárstvo, malovanie na tvár, strelba z kuše a luku, razenie mincí, výroba šperkov z drôtu, ozdobovanie sadrových odliadkov, výroba doplnkov z kože či workshop malovanie na plátno. Celým podujatím sprevádzal obľúbený moderátor Richard Brablec. Ahojte, hlásime sa z Banskej Štiavnice, kde sa dnes konal 7. ročník festivalu 8. div. Je to benefičný koncert, ktorý organizuje občianske združenie Milan Štefánik, ktoré sa zaoberá mimochodom práve pomocou postihnutým klientom. Táto benefícia je určená práve pre nich, ktorí bežne nemajú tú možnosť výjsť zo svojich domovov alebo z ústavov a takto práve majú tú možnosť ísť niekde medzi ostatných a zúčastniť sa profesionálneho koncertu s profesionálnymi umelcami aj moderátorom. Dnes konkrétne sa nám v Banskej Štiavnici predstavila skupina IMT Smile. Je to veľmi zaujímavá akcia, ktorá vlastne hovorí o tom, že aj my zdraví snažíme sa integrovať všetkých ostatných do spoločnosti rovnoprávnym spôsobom. Nie je to prvýkrát, čo IMT Smile hrá na akcii 8. div. Je to akcia, ktorú máme radi, je to mesto, ktoré máme radi. Včera sme tu mali dokonca vlastný koncert, takže spojili sme to takto dokopy a sme radi, že sa to tak stalo. Pozdravujem všetky deti, ktorí boli na 8. div. Veľmi rád podporujem charitatívne akcie, pretože sa medzi takýmito ľuďmi cítim fantasticky. Takíto ľudia vnímajú svet oveľa intenzívnejšie, čo sa mi veľmi páči. Posielam pozdravy a mám vás veľmi rád. Dobré veci podporujem rád, dobré veci mám rád, takže ich podporujem rád. Zdravím všetkých, ktorí sú zdraví a nie sú mentálne postihnutí. A tí, čo sú mentálne postihnutí a nie sú zdraví, tým prajem, aby boli šťastní v tom svojom svete, v ktorom žijú. No a tí, čo sú zdraví a chovajú sa ako mentálne postihnutí, nech sa spamätajú a chovajú sa normálne. Zdravím vás. Toto podujatie sme podporili, preto máme radi presne druh týchto ľudí. Je to naozaj super, že tí ľudia, oni to inak vnímajú tú hudbu ako ostatní ľudia a je to úplne peckovo, že dajú tú energiu, čo my im dáme, trikrát naspäť. A to je to najlepšie, čo tu môže byť. Preto to robíme a benefičné akcie sú že najlepšie podľa mňa, čo sa týka atmosféry a celkovo aj ľudí. Kapela Inside pozdravuje 8. div a tešíme sa o rok. Ahojte. Ahojte. Ja som Jakub Štefánik a pozdravujem celý 8. div. Fidelovi banditi pozdravujú 8. div.